Vo svete Luxi sa nekričí, ale rozpráva. Reklama sa tak mení z nechcenej na žiadanú. Luxi je webový portál, na ktorom môžete atraktívne zviditeľniť svoju firmu, predajnú ponuku, nový produkt, event, web stránku, čokoľvek, o čom sa vaši zákazníci mali dozvedieť. A oni si vás tu nájdú. Súčasne Luxi funguje lokálne aj globálne. Lux je bezplatná. Môžete zverejniť toľko ponúk, koľko len chcete. Ak sa rozhodnete umiestniť vašu expokartu na výhodnejšiu pozíciu, môžete si predplatiť prémiové umiestnenie na úvodnej stránke Luxi či v populárnych kategóriách. Zákazník vie, čo sem ide hľadať. Vyhľadávanie v Luxi môžete filtrovať, systém vám inteligentne ponúka ďalšie súvisiace slová. Reklama sa tak mení z nevyžiadanej na efektívnu a presne cielenú. Aj keď je Luxi usporiadaná, nie je šedá a jednotvárna ako telefónny zoznam. Každá firma sa tu prezentuje prostredníctvom svojej vlastnej vizuálnej expokarty. Jej forma a obsah je len na vás. Vaša ponuka sa bude šíriť aj prostredníctvom jej preposielania samotnými užívateľmi. Každá expokarta sa dá zdieľať, komentovať, pridať medzi obľúbené alebo hodnotiť, či sa páči. Expokartu vkladáte do Luxi online a maximálne jednoducho. Ak nemáte pripravený vizuál, môžete využiť niektorú z predloh, do ktorej si vložíte svoje obrázky, videá či text. Vaša expokarta je optimalizovaná pre internetové vyhľadávače, preto vašu ponuku môžu nájsť vaši zákazníci nielen na Luxi, ale napríklad aj cez Google. Svet sa tak o vás dozvie bez toho, aby ste museli kričať. Na vašom účte môžete sledovať rôzne štatistiky návštevnosti vašej expokarty. Môžete tak kedykoľvek zhodnotiť, či je váš obsah dostatočne pútavý a ako oslovuje vašich zákazníkov. Tak čo? Máte čo povedať aj vy vo svete Luxi? Tak nech sa páči.